Čaute, tu je Mouse Place a tu som ja Makro a Mau pohľad vidíte. To sú... Tu, žer! Bol si sa tu spavnul mi do hebky. Na, žer. Aha, to je môj. BAM! Sakra. Pamätaj, že si dobre. Tu je, tak kde. Vidím ťa. Tam bol. Dvaja. Zasrať. Ukázne hlavičku. Ty jeden retard. Blue Vikings, Exot. Má pravdu, že Exot. Za riadny demon, ty vole. Kade? Bože, Viking. Kúš furt head do piči. Hebka. Až kabuš. Ježiši, to si ty. Ty si hore? Aha. Hej, bacha. Na, Díky, AVPčku je pán. dementore. No, No po mne. áno, ešte strelaj po nás, hlavne, že sme 4 a ty ďalal. Však za tebou, ty. Kde? Z bokov. Shit. To je či tak? Ježiš. Skáp. No, dvaja križová palba, však prečo ne? Ale ja vás prekvapím, že to vyhajzli. Ne, za tebou. Už okilnuli. Ty vole, kus to má všetku. Kámo. Poď tu ku mne. Kde si? Tam si. Hej, za tebou. Ty vole. Bacha. Dobre, dole. Poď. Už je tam. Tu má Chris z tejto strany. Tam je. Bacha, on má AVP. Bacha z boka. On má AVP, ti hovorím. Na. Ešte aj ty, no poď. No, už je dávno, ale trafil me do duzy. Na, pomstil som Sakra. ťa. No Sláne, počkaj, ja sa zakampím. A ja? Nech ono. Kebyže dá z dvojka. Ne, daj predložiť. Čo? Daj predložiť. No, Videl som, jak to dal. A teraz viem, kde je. Ježiši! čakaj za kempím. BUM! Ty vole, si robíš prdel. Dobre, tratata. Si tramtata. Predložiť. Sakra, ja som dole... Dal som to čo? Nedal som nič. Na, trampata, niggas. Ja som tam s jedným bojoval. A potom tramtata sa tam spadnul, to dáva head. Sus? Seva. Veď, Je tu zase 4. super. Poď tu. Hej! Ježiši! To bolo... Ježiš, Blue Viking. A za ním ďalší. Je dole. Tu, poď ku mne. Kde si? No, kde asi? Na balkónku. Však som vedľa teba. A super, krima. Dole, tak to bol. To je náš. Za tebou! Nie! No však ty počkaj, hajzle, tam prídem a uvidíš. Počkaj, ja ho teraz dám pekne. Keď Keď ťa nepredbehnem. Keď vykuchne hlavy. No, keď ma... No, prepáč. Na, Teraz som sa mierne naštval. Ale iba mierne. hovno, fakt? Fakt. Toto už bude normálne let's play, už sa mi to nechce tak strieľať ako vtedy. Dobre. Toto teraz ma nakakali. Proste nechcem. Kerry. Teraz ma nakakali. Today! Run! Za mnou. Chazmorek je. Kap! Full name, čo ani meno nemáš. No, headshot. Vyjde spoza rohu a jak má ten kokot no. Má No, fajn. ja. Čo sme? Nurs. Proti startu. Vieš čo ti poviem? Ja si na to dám šuhajdu. Uajdu! Yes, toto je dobrá mapa. Ježiš, dementnejšie už nemohli. Nie, toto je dobrá. Čo sme? Ja som CT. Dobre. Ja som T. Aj ty. No. Sme sa pochopili. Ktoré máme pečku, tu sa tiež hodí. No vás vieš. Ty vole. Dobre. Tak si neberiem, beriem Kalila.
Jo, ho, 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 ho. Hej, ja berem to. Daj! Proste, aby si mal úspech, musíš byť šialený. Na mňa nebať. To bol kill. Môžem staviť. A to si To- ty. Bože, môj vlastný streľa po mne a za ním je povíš. On je glupý? Tu de... Ty som jak videl chlapče. M4 forever. Gratulujem. No Rašom. poď, zle, kde si? Ale už by mal byť ruský. Shut up. Motherfucker. Keď budeš pozerať to video, sa nasmeješ. Hej. Run! Jak blázon, ty kokos. Čak ja som blázon, ne? Ešte si nepočul mňa teraz. Teraz len začína hra. Inak, už som dostal napad. Tam, kde sme boli dneska, vieš, kde? No daj. Hore na No, nami. hej. Budem- To je môj. Tu bude miestečko. OK. OK? A to miestečko, čo máme teraz, No. tu bude miestečko na tej ceste, jak sa volá, nechcem mi povedať. Dobre. Dobre? To kde ste vy hajzli? Som si za... Tu je. Aha, to je môj, sakra. Tu je! Jedného killne ma, druhý ma killne. Ježiš, Unamed je s nami. Neže, nemáme koľko kilovať. No počkaj, ty hajzla, tu koho zostrel teraz? 4-6, kamo ty 3-2. Ide skôr. Teraz počúvaj, hej, keď ho nájdem. Ne, 10 minút zvuk, aj. Aj, kryjem ťa. Ježiši, Zora! Dobre, No neviem. chlapče, teraz si to posral. Lebo už tam Nevyplo sa ti nabehnem nahrávať. Ne. Ja idem kempiť na bedne. No kde si? Ja? Ha, už ťa vidím, hajzle. Oj, teraz by to hodil. Hajzle, zasranej. Tu sa strieľa, tak tu idem. Jej! Sakra. Jej, viking! Zarob Viking, takú hororovku, poď, ty heď. vole. Čo? Mám parádny nápad, čo môžeme zahrať hororovku. Neviem. Teraz nie, nechcem. Ježiši! Bazeranti. Heďka, žer a... Teba som nedal. Sakra, to bez hudby je na nič. Treba Myslím, že... Jak dlho môžeme nahrávať, ty vole? Čo? Hodinku. Ty si páš. Si sa pýtam, že jak dlho teraz asi nahrávame už. Aha. Ja že jak dlho chceš, ako že by sme nahrávali, aj. Sme sa nepochopili. Daj! Ty si taká čuda! Dám ešte jedného a potom ukončíme to. Ja si killnem to, ty... Šalene útočí! Blue Vikings! Asi hej! Asi dal dvoch. Asi hej. No to teraz uvidíš, jak reaguje šialene. Moc kričať. Čo dneska ešte natočíme? Ma Nech- napadla jedna séria, a to ty- by bola asi pre mňa iba. Aj zle zase. No poď, no. Aha. Asi hej. Keď teraz tu vybehne na mňa, tak ma daj. Čo je ty? No, plámu si dostal ty. Ja z boku odletel. Ja som to videl, ja som bol vzadu, takže na tebu. A zrazu to som pre tebou len odletel. Skáp. No aha. Ty uzo, jedna glupa. Kau. Ja do nohy streľam. Nie, ja nebudem zasahovať životne dôležité orgány. Nie, ja mu budem do nohy streľať. Prečo nie? Ja som taký presný. Daj! No, konečne. Padne do mňa. Dead. Čo je? Ježišmaria, to si ty. Ne. Áno, ja mám 16 HP, hodím granát a už mám 4 HP. Prečo nie? Reku, what the fuck? Presný proste, skilla.
No, ukážte sa niekto. Kačátka, búzňátka. Kačárka buzniatka. Tam je, tam je. Bum, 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 bum. Ty robíš srandu. 4 naboje, 4 HP a ho dám. No Čistý poď, kill. vidí, ty čúzo. Čistý No, killka. na. Ani hovno. Asi. No, 4 HP. Aha, asi hej. No, ty si ho dal? Nie. No, ja to kašlem, nemám nervy. Tak čus. Čus! More. Pus.